No povedz, povedz. Ešte ja som také chcela povedať, že jedna žena prišla domov k manželovi a hovorila, bolel niekoľko rokov, ju bolela hlava a že zašla za takým ľudovým liečiteľom a ten jej povedal, hovorte si stále, nebolí ma hlava, nebolí ma, nebolí a prestane. A vieš, že mi to pomohlo. A teraz, keď my máme v posteli také neúspešné noci, čo keby si aj ty navštívil toho ľudového liečiteľa, tak ono navštívil, prišiel domov. Prvá noc to bolo niečo úžasné, žena šťastná a potom išiel do kúpeľne, vrátil sa z kúpeľne znova a znova žena šťastná a potom zase išiel do kúpeľne a ona sa tak tam priplížila, pozerala a počúvala a on hovoril, to nie je moja manželka, to nie je moja manželka.